No, čaute, dneska vám ukážem, jak sa opravuje presne táto situácia. Keď vám zostane zaseknutý stierač zadný, trpia na to auta, hlavne staršie. Toto je dvojková Fabia. Takže ukážeme si, jak túto závadu odstrániť a predísť tak zbytočným návštevám servisu, ktoré niekedy nie sú potrebné, ako v tomto prípade môžete si to odstrániť aj doma. Čo urobíme prvé, otvoríme si kufor a tuto je torxový šrobík, takže to si dáme celé von. To vidím úplne, že hovno. Jo. Ty kokos, chladno je celkom akože. No poď. Takže dali sme si dolu šrobík, klasika, hej. Je to tá T25, TX25. No a teraz už si len toto musíme vycvakať. Ešte pod to jemne podložiť aj nejaký kus plastu, ale ja to môžem osrať. Treba dávať pozor, aby sa zbytočne neulomili od plastu tieto cvoky, tieto plastové držiaky, takže treba s tým maličko opatrne. Ale zase nejakú silu to vyžaduje, no a tu len takto to vyraziť von. Skontrolujeme si, kde nám zostali, to znamená, tu nám dva chýbajú, inak by mali byť v pohode. A tie dva, tu je jeden, vidíte, zostal tu, takže buď klieštikmi ho musím stlačiť a vybrať, a niekedy to ide aj rukou. A jeden tým pádom asi chýba úplne. Nič, to musím kliešťami. No, je to. Máme ho tam. To si môžeme odložiť zatiaľ. No a teraz si vlastne vybereme celý tento mechanizmus. To znamená, že 3 matky, teda 3 šroby a pôjde to pekne von. A musíme si to ešte odpojiť od elektrina. Takže tak, povytiahneme. Vždy všetko, keď montujete preč, podpájete to hneď. A tuto pozor, lebo tuto je voda. Takže toto keď dáte bokom, tak vám to tu začne kvapkať, preto je to vhodné niekde oprieť, lebo však pozrite sa. Toto by sa malo dať stlačiť, tuším. Nie. Čiže zoberiem si šrobovák, povytiahneme trošku. Tak, no. A dobre, teraz to neteče, lebo to vlastne bolo dlhšie použité, ale bacha na to, aj tak by som si to začal proste dal takto, hej, aby to nezačalo kvapkať. Lebo tá voda tam môže byť a pravdepodobne bude. Takže nechám si to takto a idem dať dolu 3 šroby. Čiže dáme dolu krytku a musíme si toto ešte vymontovať. Hej, 14. Takže dali sme si dolu tapacír, dali sme si dolu krytku z tohto. A teraz ten stierač musíme veľmi opatrne odmontovať. No, čiže toto sa musí na silu povyťahnuť von.
Tak. Čiže je to vonku. A veľmi opatrne, lebo toto je hliník. Toto keď sa vydere, nesmete s tým točiť, lebo toto keď sa vydere, tak ste v hajzli. Môžete kupovať novú súčiastku. Dobre, keď mám vonku už v podstate stierač, tak si povolím úplne tieto 3 šrobiky. Bacha, lebo má to nejakú hmotnosť, tak si to tak pridrž, aby ti to nebuchlo vlastne rovno z toho okna, alebo nepoškrabolo sklo, keď sa to takto zrotuje. No a teraz to len povytiahnem, čiže klasicky to vlastne vyťahnem von. No a je to. Tuto máme samotný ten motorček, treba si to celé rozobrať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 šrobikov, sú to Torxy a pozrieme sa, čo je vnútri. No a keď sa ti toto video páči, tak mi daj prosím ťa odber aj like, stojí ťa to 2 sekundy a mne to brutálne pomôže. Ďakujem. Správneho kamoša 15. Hej. Zoberieme si 15 a ideme na to. Ešte k tej závade. Ona sa prejavuje tak, že niekedy sa môže stať, že úplne prestane reagovať ten zadný stierač. Treba vždy skontrolovať najprv poistky, samozrejme. Ale niekedy to robí tak, že on ako keby slabo ide, hej, zostane v polke, potom prejde cyklus, zase sa nejak pohne buď doľava, doprava. Jednoducho vtedy je známka toho, že tu drhne niečo v tomto mechanizme. Tak, vysunieme si to opatrne. Tak. No a tuto. A pozerám, že namazané to ešte je. Takto, ja už som to robil. Nezabudnite si to odfotiť, ak to vyberete. Odfoťte si to, jak to bolo, v akej polohe bolo toto koliesko. A do toho istého bodu budete vlastne pasovať potom toto. Takže naozaj to urobte tak, že aby ste to mali aspoň ako tak približne, lebo potom sa budete lopotiť s tým, dať to naspäť tak, ako to bolo. To znamená, že vidím, že toto musí zapadnúť, tak toto bolo ešte mierne otočené. Proste odfoťte si to tak, ako to bolo, hej. Aby ste potom tam nervali tie veci. Dobre, toto si povyťahnem. Toto by sa malo dať vyťahnuť, ak si dobre pamätám. No, v podstate problém býva väčšinou v tomto dieliku. A už viem, že bude, lebo znova tu preráža hrdza a ide to akože ťažšie. Toto je vlastne celý ten mechanizmus, na tom toto stojí. Takže vyčistíme si to a znova to namažeme a budeme dúfať, že všetko je v pohode, lebo tá motorická časť ide. Tu je vlastne motorček, tu je jednoduchý taký závit, ktorý hýbe tým plastovým kolieskom, a to plastové koliesko týmto ťahlom hýbe vlastne tou časťou, kde je ten stierač. Takže tuto problém není. Jedine, že by tu bola mechanická zábrana alebo závada, alebo proste nejaký kus niečoho, čo nevyzerá, že by bol. Takže toto je v pohode. Preto budeme sa venovať len tomuto. Idem to vyčistiť a znova to natrieť. Takže klasika, keďže to bolo olejované alebo teda mazané, tak to musíme povytierať ideálne niečím, čo absorbuje tieto olejové veci, a to sú jednoduché servitky. Je tu dosť toho bordelu. No to auto už má svoje roky, takže tá voda sa tam proste dostala a začalo to robiť svoju robotu. Bacha na túto podložku, teraz mi vypadla, ale aspoň ste videli, že je tu kopu takých vecí,
čo vám môžu podpadávať. No a celý mechanizmus otáčania toho stierača vlastne v princípe je na tomto tu. Takže toto musí ísť totálne bez odporu, úplne hladko. A preto to musí byť čo najviac namazané a nesmú tu byť nečistoty, hlavne v týchto medzierkach. Aspoň nejak takto by to mohlo vyzerať. Samozrejme, že rád sa z toho nebude, takže nemusíme to preháňať. Takže ja použijem toto, je to mazivo na vrtačku. Vzhľadom na to by to malo úplne v pohode poslúžiť. Takže dám tam toho tak, aby sme sa nemuseli hanbiť. Namažeme to poriadne, lebo kto máže ten čo? Ten jede. A namažeme si pekne aj tieto časti. Toto je eňo ňuňo. Viac už si to nezaslúži. No a ideme skladať naspäť, takže dáme si naspäť túto časť. Presne tak, ako sme to vyberali. Ideme to tam dať naspäť. Tu si nastavím približne ten sklon, aby mi to tam dosadlo. Ideálne je zobrať si šrobovačik, ale keď ste hnili, jak ja, ísť 2 metre preňho, tak sa to dá aj týmto spôsobom. No poď už. Zase vypadáva tá ona. No. Tak. Mám to. No a postup je presne opačný, takže si to dám naspäť. Ideme presne tak, jak sme boli, akurát že opačne. Prvé si nahodíme motorček. Jemne, dobre, že to budete doťahovať jak magory. Zapojím si niečo na pitie, niečo na svietenie. Dobre. Skontrolujem. Dobre. Idem si nahodiť naspäť stierač. Zase jemne, áno. No ale dobre, však nechám ho tu. Uvidím, dal som ho približne tam, kde bol. A idem si to najprv otestovať. No a tu môžete vidieť, že stierač naozaj funguje, len som okolí prítlaku dal takto. Takže môžem si to ísť zavrieť. Je to vybavené. Takže vrátim si stierač na miesto. Dáme tam krytku. No a toto dáme naspäť tak, jak bolo. Takže nájdeme si dierky, prirovnáme si to podľa toho. Začneme zase tou zadnou stranou, hej. Čiže musíme to tam pekne pozacvakávať. A je to. Tu už len Torx, šrobík a máme hotovo.